Čus. Ty se voláš Stella? Já jsem Amália. A já se chcem zoznámit. Amália. Neumila si ruku? Nevadí, ani já. Dorota. Stella. Čo robí vaši? Mama vylepšuje ľuďom vnútro a ocko ich zas vylepšuje zvonka. Ako? Je plastický chirurg. Wow, škoda, že som prirodzene pekná. Moja mama vraví, že keď chcem byť tanečnica, musím veľa cvičiť a byť veľmi chudá. Ako chceš byť tanečnica, keď máš okuliare? Dám si šošovky alebo operovať oči. Podľa toho, čo je viac cool. Podľa mami budem modelka. Ja neviem, čo budem. Môže byť so mnou tanečnica, ale tvoj tato mi musí pomôcť schudnúť. Veď nie si tučné. Veľa to stojí. Nie každý môže byť pekný, len bohatí ľudia. Ale tvoje kamarátky by otec skrášlil aj zadarmo, či? Dobre, spýtaj sa a daj mi vedieť. Inak nebudeš tanečnica ani ty, ani ja. Top modelka.